Metformín, možno ste o ňom počuli, možno ho niekto vo vašom okolí užíva. Je to jeden z najbežnejších liekov na cukrovku na svete. Ale čo sa stane, keď sa tento pomocník zmení na smrteľnú hrozbu? No poďme sa na to pozrieť. Naozaj, metformín je takmer všade. Lekári ho predpisujú denodenne, je dostupný, účinný a vo všeobecnosti považovaný za veľmi bezpečný. No práve táto jeho bežnosť tak trochu maskuje jedno vážne riziko, ktoré sa ukáže až v extrémnych prípadoch. A tu sa dostávame k tomu, čo je naozaj alarmujúce. Podľa zdrojových materiálov je úmrtnosť pri vážnej otrave metformínom okolo 30%. Skúsme si to na chvíľu predstaviť. Jeden z 3 prípadov končí fatálne. Liek, ktorý má zachraňovať životy, sa stáva príčinou smrti. To je naozaj šokujúce. Takže čo s tým? Táto otázka trápila lekárov a toxikológov celé roky. Keď vám na urgentný príjem privezú pacienta v kritickom stave, ktorého telo je doslova zaplavené kyselinou, čo presne treba robiť? V nasledujúcich minútach si ukážeme, ako medzinárodný tím expertov konečne našiel jasnú odpoveď. Aby sme pochopili to riešenie, musíme najprv úplne presne vedieť, čomu vlastne čelíme. Takže čo to tá otrava metformínom vlastne je? Hlavným problémom je stav, ktorý sa odborne nazýva MALA. V podstate si to predstavte tak, že metabolizmus tela úplne skolabuje a začne produkovať obrovské toxické množstvo kyseliny mliečnej, teda laktátu. Krv sa stane takou kyslou, že vnútorné orgány jednoducho prestávajú fungovať. Je to, ako by sa motor vášho tela doslova zalial kyselinou. A tu máme tie tvrdé čísla. U dospelého človeka sa za toxickú dávku považuje už viac ako 5 gramov. A keď koncentrácia metformínu v krvi presiahne 50 mg na liter, situácia sa stáva naozaj smrteľne nebezpečnou. Tieto hodnoty nám jasne ukazujú, aká tenká je hranica medzi liečbou a otravou. A sme späť pri tomto čísle 30%. Táto miera úmrtnosti je presne ten dôvod, prečo bola potrebná urgentná a hlavne jasná odpoveď. Toto nie je nejaký okrajový problém, je to akútna medicínska kríza, kde ide doslova o život. Dobre, poďme ďalej. Ako sa teda medicínska komunita postavila k tejto výzve? Ako sa hľadalo riešenie? Tento citát z jedného zo zdrojov to vystihuje úplne presne. Lekári už dlhšie tušili, že extrakorporálna liečba, alebo ECTR, čo je v podstate veľmi efektívne čistenie krvi, by mohla pomôcť. Problém bol, že nikto presne nevedel, kedy ju začať, ako dlho v nej pokračovať a kedy ju vlastne bezpečne ukončiť. Chýbali jasné pravidlá. A práve tu na scénu prichádza pracovná skupina s názvom Extrip. Je to medzinárodný tím špičkových odborníkov, nefrológov, toxikológov, lekárov z urgentnej medicíny. A títo ľudia urobili niečo neuveriteľné. Prešli až 175 rôznych vedeckých prác, aby z toho chaosu dát a rôznych prípadových štúdií konečne vytvorili jasný a zrozumiteľný návod. A čo teraz zistili? Poďme k jadru veci, k samotným odporúčaniam, ktoré dnes môžu zachraňovať životy. Kľúčovým riešením, ako sme už naznačili, je ECTR. Môžeme si to predstaviť ako takú supervýkonnú dialýzu. Krv pacienta sa vedie mimo tela do prístroja, kde sa efektívne čistí od metformínu a tej nadbytočnej kyseliny a potom sa čistá vracia späť do tela. Je to v podstate externá podpora, ktorá dáva organizmu šancu, aby sa zotavil. A teraz to najdôležitejšie, kedy začať. Experti stanovili úplne jasné kritéria. Ak je hladina laktátu extrémne vysoká, teda nad 20, alebo ak pH krvi klesne na 7,0 a menej, alebo ak pacient upadne do šoku, alebo ak bežná podporná liečba jednoducho zlyháva, tak vtedy je čas na ECTR. Už žiadne hádanie. Jasné, merateľné špúšťače pre akciu. A ukazuje sa, že ani čistenie krvi nie je len jedno. Odborníci odporúčajú ako prvú voľbu intermitentnú hemodialýzu. Prečo? Pretože je jednoducho rýchlejšia a účinnejšia pri odstraňovaní metformínu aj kyseliny. Ak nie je dostupná, dobrou alternatívou je aj kontinuálna metóda, známa ako CRT, ale ak je na výber, rýchlejší prístup je lepší. A rovnako dôležité, ako vedieť, kedy začať, je vedieť, kedy prestať. Liečbu možno bezpečne ukončiť vtedy, keď sa hladina laktátu vráti takmer do normálu, teda pod 3 mmol litra. A zároveň sa pH krvi stabilizuje nad hodnotou 7,35. Opäť žiadna neistota, ale jasné a merateľné ciele.
Dobre, máme teda jasné pravidlá. Ale prečo je to celé taký veľký prelom? Prečo na tom tak záleží? Tento záverečný citát zo štúdie to asi vystihuje úplne najlepšie. Nehovoríme tu o nejakej voliteľnej alebo experimentálnej liečbe. V prípadoch závažnej otravy je ECTR životne dôležitý nástroj. Je to v podstate nový štandard starostlivosti, ktorý by mal byť dostupný každému pacientovi v núdzi. A to je v konečnom dôsledku ten hlavný prínos. Práca skupiny Extrip premenila tú sivú zónu medicínskej neistoty na jasný čierno-biely akčný plán. Dáva lekárom v prvej línii istotu a nástroje, aby mohli konať rýchlo a rozhodne v situáciách, keď rozhodujú sekundy. A to nás privádza k takej záverečnej myšlienke. Príbeh metformínu totiž nie je len o jednom lieku. Je to skvelý príklad sily medzinárodnej spolupráce a medicíny založenej na dôkazoch. Ukazuje nám, ako môžeme systematicky riešiť aj tie najzložitejšie problémy a vytvárať jasné riešenia. A tak ostáva otázka, ktoré ďalšie medicínske záhady by sme mohli vyriešiť, keby sme použili presne ten istý prístup.